Takže čaute, tu Marcgot, už som tu. Aj Algot. No tak... Ideme gameplayiť. No dneska natočíme nejaké videjko a... Akože gameplay, len som teraz vypol počítať. No tak máš Čaute, gameplay, pozrite. Len teraz ho asi neuvidíte, lebo som vypol počítať, ho budem natáčať. Pozrite. Pozrite sa. Máme počítač. No, dobre. Na to. No tak. Než prepáčte, že mám rúško, musím mať, lebo Algot bol chorý. Ja, ty si bol chorý. Ty si bol chorý. Obidva. Algot bude mať oné rovnátka. Ja budem mať strojček na zuby. A To je... cerovská, to na tablice môžeš takto kresliť. Aha, ukáž. Nie na to. Taká cerovská, pozrite sa. No, ďakujem, že ma pozeráte, už som sa pozrel, lebo... No, chcel som vám povedať, že pozrite sa na môj kanál, volá sa Marcgot, nie Marc, ale Marc, co je tam, Jak ste nezabudli, ja sa volám Algot. M-A-R-C, medzera God. Čo, what the heck? Volám, tu máme náš mikrofón. Hej, padol mi práve. No, dobre. No nefunguje to. Funguje to, len to musíme zapojiť. Môj tata to dneska kúpil. A Beninko. No tam dúfam, že sa to nerobia. Beninko náš je dole, chuďák je tma. Za chvíľu ideme. Bude tma, keď sa nám namíje mobil, tak ideme von natáčať. No, tak konečne si ja pustím toto. Ináč, hej, kamoši, chcel som vám povedať, to je kamera. What the hell? Hi. Čakaj, pozri. Pardon. Ešte nie. Tak. Vidíte, jak ste si mohli všimnúť? Toto je Vy ste v telke. Čo? Hej, my sme boli, ináč, my sme boli, môj tata bol v telke. Jak ste si mohli všimnúť? A ináč, musím vám povedať, že len môj tata, jak poznáte Hilby, takú aplikáciu vaši rodičia, tak to vytvoril môj tata, len kvôli mne, lebo ja som mal leukémiu chorobu veľkú a kvôli tomu vymyslel aplikáciu, Áno, on mal chorobu, nie ja. A kvôli tomu vymyslel Hilby a bude to zachráňovať kvôli mne z životy. Kvôli mne Superman! Tam si sa úplne stráchnil. Neviem. Hej, dámy a páni, veľmi vám ďakujem. Veľmi na to prihľadám presviečku, keď mi dáte mňa odber aj A mňa! Dobre, tak za chvíľku sa uvidíme. Čau, keď sa nám bude mobil. Čus.